Toto je Sofia. Veľmi skorá stolová odroda, ktorá spája atraktívny vzhľad s výbornou chuťou. Dozrieva už v prvej polovici augusta a vytvára veľké, elegantné strapce s hmotnosťou približne 600 až 800 gramov. Jej najväčšou prednosťou sú nádherne vyfarbené ružové bobule, ktoré dosahujú 10 až 12 gramov. Pod pevnejšou šupkou sa ukrýva mäsitá šťavnatá dužina s príjemne sladkou muškátovou chuťou. Práve kombinácia veľkosti, farby a arómy odlišuje Sofiu od mnohých bežných stolových odrôd. Ker rastie intenzívne, prináša vysoké úrody a vykazuje zvýšenú odolnosť proti múčnatke, peronospóre aj mrazom približne do -22 stupňov. Pri bohatej násade je však vhodné strapce preriediť, aby zostali bobule veľké a kvalitné. Keďže Sofia tvorí samičie kvety, potrebuje v blízkosti vhodnú, súčasne kvitnúcu opeľovaciu odrodu. Pri správnom opelení sa odvďačí reprezentatívnou úrodou, ktorá v záhrade rozhodne neunikne pozornosti.